vidno. Ja teda pracujem vo firme Solargis a my sme poskytovateľ meteorologických dát, dát o počasí, klimatických dát pre fotovoltické elektrárne v celosvetovom kontexte. Inými slovami, robíme takého Aladina pre aj tie najväčšie fotovoltické elektrárne na svete a teda aj tú klimatickú históriu, nejakú alebo data pre operatívu a takisto to foreka predpoveď. Zhruba to vyzerá tak, že do nášho modelu idú viaceré vstupy, nebudem ich tu všetky menovať, a jeden z hlavných vstupov v podstate z piatich meteorologických satelitov bereme v operačnom režime dáta. V modeli sa počítajú nejaké základné charakteristiky solárneho žiarenia a tie buď priamo tie solárne charakteristiky sú zaujímavé pre tie elektrárne, alebo však aj pre iné segmenty, alebo potom máme ešte model, ktorý prepočítava to žiarenie na už vyrobenú elektrínu, takže ten náš zákazník dostáva v podstate nejakú potenciálnu výrobu v kWh z toho jeho daného systému. No a takže, ako vidíte, tým, že v podstate solárna radiácia alebo dáta o solárnej radiácii majú gradientový charakter, tak je to výhodné prezentovať vo forme rastrových dát alebo array-orienting dát alebo podobne. A celý ten model aj celý backend u nás beží v Pythone a v NumPy a v takýchto technológiách. No a tým, že tých dát, áno, to v podstate výsledný produkt vychádza u nás v nejakom zhruba pixle 2 arc minúty, to je 4x4 km a tam ešte nastupuje disagregácia na kilometr alebo do 250 metrov alebo na ten srtom pixel, čo je 90 metrov. Čiže z toho máme teda rôzne dátové vrstvy, takto skoro globálne, nemáme dáta na severa, tak lebo tam ten už meteorologický satelit nedovidí. A štandardne ich máme segmentované v nejakej v takejto mriežke 5x5 stupňov. Prepáčte, že mi tam skáču tie anglické, ale nevadí, že není tu jazyková korektúra. A v princípe táto segmentácia prináša veľa výhod, ale takisto aj veľa práce navyše, lebo takmer stále musíte riešiť nejakú logiku, čo s tými segmentami, ako ich spájať a tak. A tie dáta potom publikujeme cez tú našu komerčnú platformu Solargis.com pre zákazníkov, alebo cez takúto, povedzme, že free platformu Global Solar Atlas Info. Tam sa teda ľudia dostanú k tým našim dátam. No a práve pre túto free platformu, ktorá teda beží pod hlavičkou World Banky, Svetovej banky, tak jeden taký nástroj bol, alebo požiadavka na nástroj, že urobiť nejakú zonálnu štatistiku pre nejaké regióny. Takže v podstate, čo sme spravili, zobrali sme administratívne hranice nejak štátnych, potom province level 1 a predpočítali sme tie dáta v zonálnej štatistike rôznych tých parametrov. Takto to vyzeralo, človek si príde, vyselektuje si administratívny celok, vyskočí mu to tam, začnú sa kresliť nejaké grafy pre nejaké rôzne tie parametre, nejdem do detailu, ale ich tam teda niekoľko. Potom prišla požiadavka, že dobre, super, je to parádne, spravte nám to pre nejakú custom area, že človek si tam vykliká polygon, že to už bude musieť bežať nejak on the fly, ten výpočet. No a použili sme na to teda, aktuálne to beží s kilometrovými dátami, čiže ten svetový raster má zhruba 43 000 krát neviem koľko pixlov, nie. Čiže to už sú dosť veľké rastre, je ich tam myslím aktuálne 7 tých vrstiev. A začali sme rozmýšľať, ako to implementovať, ešte s tým, že celý ten nástroj beží na cloude, tak aby to bolo nejak kompatibilné s cloudovými technológiami. Takže tu je nejaký príklad, že niekto si vyklikal Irene Trebárs, čiže ja. A výsledok je opäť tie podobné štatistiky zonálnych štatistík. No.
Takže hľadali sme, alebo explorovali sme možnosti, v podstate ich dodnes explorujeme, lebo toto bol taký mikroprojekt. A ja som si hľadal veci, odrazol som sa od príspevku Thomasa Holdensa, sú to z Phosphor G, v Bukurešti sú všetky, alebo veľa tých prezentácií publikovaných aj na YouTube, alebo tak. Takže od neho som sa odrazil, on tam rečnil o tomto Kogu, že robia to serverless, že to je dobré, že netreba nič na cloude sa tam trápiť a že v pohode riešia dáta akože obrovských rozmerov, single file, že zaujímavé, že som o tom nepočul až tak. Takže minulý rok sme to začali explorovať a postavili sme to na tej technológii. Ja som si vlastne preto, jak som si chystal prezentáciu, tak som si aj viac začal opäť pozerať tých vecí. Tak som sa tiež dozvedel, že ten začiatok toho vývoja bol v 2016, ale ešte minulý rok o tom nebolo, ako boli nejaké pilotné projekty, aj niektorí, tí, čo sa rozumejú, sa s tým už hrali. Ale dnes, teda tento týždeň, ak som si to chystal, pozeral, no paráda, že už k tomu je aj dedikovaná web stránka, kde je to naozaj veľmi dobre vysvetlené. Je to dobre zdokumentované na GitHube. V podstate sú tam traja kontributori, čo je dosť typické pre tú komunitu okolo GDALu, lebo to sú vlastne vývojári tohto CODu. Myslím si, že to začína naberať obrátky. No a teraz, čo je to ten COG? Takže otázka, už niekto použil alebo počul tento termín Cloud Optimized Geotiff? Tak to dobre, tak poviem. To máme. Áno. Takže v princípe Geotiff, tá štandardizácia, alebo on ten formát Geotiff beží už veľa rokov, ale OSGeo až minulý rok spravilo tú štandardizáciu v verzii 1.0, čiže konečne a teraz myslím, že už verzia 1.1, po veľa rokoch sa Geotiff stáva štandardný formát GIS-ov a reagujú na to teda aj tie rôzne platformy a takým hlavným motorom je vlastne tá GDAL komunita a súčasťou toho Geotiffu je tento Cloud Optimized Geotiff, ktorý má v podstate dve také zásadné dve navyše zásadné vlastnosti. A to je prvá je tá, že je segmentovaný, je to single file, ale je vnútorne segmentovaný. Tú segmentáciu si môžete nastaviť, ako chcete. My sme len experimentálne skúšali, že čo nám ide rýchlejšie. Tým pádom pomocou HTTP GET requestu, aj keď je to obrovský file, ale tým, že je vnútorne segmentovaný, tak on podľa bounding boxu tak ide iba po tých dátach, ktoré aktuálne potrebujete, ktoré si pýtate. Čiže on z obrovského fileu vie naozaj veľmi rýchlo vyťahnuť maličké dáta. Nemusí načítavať celý file alebo niečo. Čiže toto sa v podstate dá aj dosiahnuť nejakou virtualizáciou, ale opäť mať to v takejto forme je veľmi pohodlné. No a druhá zásadná vec, ktorá je dobrá, keď už chcete aj vizualizovať dáta, tak je, že môžete tomu TIFFu, Geotiffu nastaviť alebo vypočítať, oni to volajú overviews, alebo možno viac ste spriaznený s tým názvom pyramidy. Čiže v podstate sú to ako keby tajly v rôznych zoom leveloch. Takže aj tá vizualizácia je brutálne rýchla, ako som sa ja presvedčil. A preto aj názov tohto príspevku, že ten Cloud Optimized Geotiff naozaj funguje. My sme boli prekvapení rýchlosťou tej odozvy. Pre tú našu aplikáciu, asi ako sme to spravili, od toho GDALu 3.1, čo vyšlo nedávno, tak už je tá podpora je už priama a ja som tu uviedol, no to ani moc nevidíte asi to písmo, ale ešte spred tej 3.1, tak sa to robilo cez niekoľko komandov a pretože sú také popisnejšie, tak
som ich tu uviedol. V princípe, čo sme my spravili, tak sme tie veľké svetové plachty, obrovské geotify, niekoľko, tak sme najprv nacvákali do jedného multiband geotifu, o tom hovorí ten prvý komand. Potom bolo potrebné tam nastaviť ten nejaký block size, čiže nejaký size toho tajlu. Tam je tu viac takých nuansov, ale to nebudem teraz riešiť, keby mal niekto záujem, môže sa spýtať. Potom sa vypočítajú tie overviews alebo tie pyramidy a nakoniec sa tomuto poslednému komandu ani presne nerozumiem, o čo ide, lebo vlastne duplikuje tie dva predchádzajúce, ale chápem to asi, že aby sme tam dokázali dať ešte aj kompresiu, aby sa tie dva predchádzajúce kroky mohli spojiť, tak bol potrebný ešte aj ten tretí komand. Dnes sa to už robí všetko v jednom komande. No, vďaka takémuto multiband Cloud Optimized Geotifu, tento sme len umiestnili na S3-ku, na cloudový server, ako single file je tam zavesený. A potom už iba malá utilitka, ktorá je momentálne napísaná v Geotrellise, čo je tiež taká cloudová technológia. Tam sa natiahne iba ten daný bounding box, či už maličký alebo veľký. Testovali sme to, máme tam teraz obmedzenie asi zhruba na 1 000 000 km². A stále to beží úplne v pohode, v reálnom čase. Môžem to potom na konci ukázať, ako to ten internet pôjde. Ale živú ukážku, čo tu mám nachystanú na desktope, takže práve tento SRTM3, tak čo som spravil po veľa rokov, jak sa trápime v tých 5x5 segmentoch a stále niečo tam spájame a rozpájame, tak som to dal všetko do jednej kopy. Ten file má teda zhruba 10x10 pixlov, čo je teda veľa. A keď, samozrejme, robil som to ako integer, takže ako integer by mal teda lepšiu kompresiu s tou nejakou, alebo teda kompakciu, tak má 20 GB, je to 20 GB súbor. A teda v klasickom Kredise to je on. Zhruba je to asi tak, v takejto rýchlosti. Je to proste, akože pre nás, čo riešime takéto veľké rastre, je to neuveriteľné, že konečne môžeme úplne v reálnom čase si pozerať naozaj, že veľké dáta, bez toho, aby tam musela na pozadí bežať nejaká logika. Takže toto je v podstate taký file size, že keď bude ten jednometrový DM alebo čo Slovenska, tak si to takto môžete nahodiť celé Slovensko v jednom metri do jedného fajlu. Diskový priestor není extra, dnes problém 20 alebo 100 giga v jednom fajle. Ja to veľmi oceňujem, lebo my pracujeme, ja cez deň prejdem Afganistán, Svaziland, Panama. A vždycky som si musel nejako pripravovať data pre tie krajiny a dnes mám niekoľko layerov, ktoré mám takto v jednej kope a jednoducho už len môžem pracovať. Je to veľa príjemnejšie. Stavnutie, takže Cloud Optimized Geotif, veľké dáta na jednom mieste, má to rýchly prístup. Je to veľmi jednoduché v zmysle toho serverless riešenia bez serverov. Iba vytvoríte ten file, publikujete ho niekde na server a hneď vlastne fungujú veci tak, ako majú. A teda nie je teda nejaká nutná logika, extra logika nad dátami. No a čo je minus, alebo zatiaľ pre mňa nevyriešená vec, keď chcete updateovať 20-gigový file, tak ešte som nenašiel, ale však ani som ešte nepotreboval veľmi hľadať nejaký inkrementálny spôsob updateu, lebo asi je jasné, že generovať 20-gigový file treba z každú hodinu, že to je trochu otrava kvôli nejakej malej zmene. Ale kto vie, možno, že to ide, alebo zase pospájať viac segmentov pomocou virtuálnych. Možno, že už niekto aj vie, že ako. Dobre, to je odo mňa všetko. Ak by niekto k tomuto mal takúže širšiu vedomosť, ja budem rád, lebo nás to práve teraz čaká, práve teraz začíname oveľa väčšie projekty s ľudí dátami a každá dobre mienená rada sa zíde. Ďakujeme.